Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto drobnosť pre deti, pre dievčatá tohoto malého koníka, pony v tomto žltom prevedení, kedy je doplnený o tieto vlasy. Jedná sa o bezpečný plast bez obsahu vtalatov, má takúto otáčaciu hlavu, takže vie si tú hlavu nastaviť. Je vhodný či už pre dievčatá, alebo výnimočne aj pre chlapcov, ale primárne pre dievčatá. Môže sa používať vo vode, vo vani, nevadí mu vlhko, nevadí mu voda. Odporúčame ako drobný maličký darček pre vašu dcerku, pre vaše dieťa. Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto drobnosť pre deti, pre dievčatá tohoto malého koníka, pony v tomto žltom prevedení, kedy je doplnený o tieto vlasy. Jedná sa o bezpečný plast bez obsahu vtalatov,